aj tou sexualitou, tak vzniká akoby jedna osobnosť. Když cvičím a dělám cviky, které mě baví, tak jsem schopný se v tom úplně ztratit. Teraz jogu cvičí v podstate už každý. A tá joga je prezentovaná, ako je prezentovaná na západe, tak to s tou pôvodnou jogou absolútne nič nemá. Vítejte do dalšího pokračování Athletic Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém načerpáte svěží elán a inspiraci. Já jsem Michail Cvetanov a jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory určující, jaké a jak dlouho budou podávat sportovní výkony. Právě naopak. Využívají své zkušenosti proto, aby dál zůstávali na špici. Ať je ta pomyslná špice jakákoliv. Tu si určujeme každý sám. Mým dnešním hostem je Matěj Jurenka. Matěj je slovenský jogín, je handbalancer, je též hudebník a léčitel, ale hlavně Matěj je zakladatel vlastní metody rozvaha pohybu, o který si dnes budeme povídat. Matěj, vítám tě, ahoj. Ďakujem krásne, ahoj. Vítej do Athletic Longevity. Moc děkuji, že si vážil cesty ze Slovenska sem, i když vím, že si nepřišel speciálně pro podcast jenom, že si tu měl zrovna workshop, do kterého jsem měl možnost včera nakouknout a o tom se budeme též bavit. Matěj, já bych se na začátku zeptal, co je pro tebe dlouhověkost, sportovní dlouhověkost, pohybová dlouhověkost, v čem je náplň toho slova dlouhověkost pro tebe? Slova dlouhoviekosť, tak ja vnímam, že určite sa ten prirodzený ľudský vek, koľko sa ľudia dožívajú, tak predlžuje. Niekedy je to aj zásahom nejakých farmaceutík a je otázka, že či vlastne takých ľudí v podstate máme dlhodobo udržiavať nažive, alebo je to prírodzenosťou, že v podstate ja keď si pozerám fotky ľudí, ktorí žili, ja neviem, pred 40 rokmi, akoby tá generácia vyššie, tak vidím, že 30-ročný človek vyzeral normálne ako v podstate teraz vyzerajú 50-roční ľudia. Že v tom vnímam napríklad obrovský posun, že keď sa teraz pozriem na 30-ročného človeka a porovnám to vlastne s fotografiou, stačí mi fotografia s človekom, ktorý o generáciu vyššie vlastne mal 30 rokov, tak teraz tí ľudia vyzerajú oveľa mladšie, ako kedysi. Že určite to vnímam, že je to aj prírodzenou cestou, že máme k dispozícii kvalitnejšiu stravu, veda, technológia sú ďaleko popredu, ako kedysi boli. Čiže v podstate rôzne vedecké poznatky, čo sa týka stravy napríklad, sú v popredí, kedysi to bolo oveľa iné. No a vnímam, že dlhovekosť je vlastne, že sa to bude prirodzene predlžovať. Lebo v podstate ja som presvedčený o tom, že ľudské bytosti majú kapacitu žiť na tejto planete oveľa dlhšie, ako tomu doteraz je. Som o tom presvedčený. Kolik let si myslíš, že je opravdu kapacita jako lidského těla? Já jsem slyšel různé možnosti, ale opravdu nevím. Stále sa to, som presvedčený o tom, že stále sa to bude posúvať. A viem si kľudne predstaviť, že niekedy to môže byť 400 rokov, ale to je stále iba obmedzené mojím vlastne momentálnym vnímaním, že keď sa tí ľudia dožijú 400 rokov, tak pre nich už budú ďalšie možnosti otvorené. No, protože já jsem se tady bavil různě s lidmi, kteří se zabývají biochemií a biomechanikou organismu a padaly tady slova, výrazy a poznatky typu toho, že samozřejmě buňky a organismus se neustále obnovují, neustále regenerují. Vlastně to víme i ze školní literatury, že to tak je. A tím pádem teoreticky by to tělo opravdu nemělo mít jakoby žádnej limit, ale díky čemu podle tebe dochází k tomu stárnutí toho organismu a díky čemu právě jakoby dneska se dožíváme jako vyššího věku a je to jenom opravdu tím, že máme lepší životní podmínky? Vieš čo, ja si myslím, že vo vesmíre to je nastavené tak, že prirodzene veci sa opotrebovávajú a prirodzene sa unavujú. Ja vnímam, že našim zámerom je v podstate reálne dokonať existenciu v ľudskom tele. Že nemalo by to zmysel, keby sme žili neustále v ľudskom tele, lebo tá skutočnosť by bola obmedzená iba na tú hmotnú skutočnosť. Ale som presvedčený o tom, že duša má zámer, ktorý sa rozhodla naplniť, alebo ktorý bola poslaná naplniť a keď ten zámer ukončí, tak vtedy v podstate aj to telo odchádza.
Já jsem kdysi byl na jedné přednášce tady v Praze, hodně často na ní vzpomínám. Nemůžu si vzpomenout vlastně, kdo to organizoval. Byl to nějaký člověk, myslím, že to byl Američan, který ukazoval nějakým svým followerům, následovníků, jak si právě prodlužovat život. Měl takovou tu roli toho Death Defiera v podstatě. Údajně měl za sebou takovou tu legendu, kterou vyprávěli ty jeho následovníky, kteří byli tady v Praze a verbovali lidi vlastně do té jeho organizace rádoby, že je to bytost, která je na Zemi přes 30 000 let a že několikrát vyměnil tělo a tak dále. A jsou to věci, které jsou na pomezí toho, čemu já jsem schopnej věřit a jsem ochotnej věřit, a pak na pomezí toho, že vnímám, že samozřejmě každý si může vymyslet cokoliv na této realitě a v tomhletom světě. Ale bylo zajímavé, že ty lidi povídali o tom, že když se ptali lidi z publika, hele, a v čem je vlastně význam toho a důležitost toho a benefit toho, abys tady byl 30 000 let, abys neumíral. A ty lidi říkali, no, protože ty se narodíš a nemusíš se od malička učit všechno to, co ses už naučil, a může se soustředit na ty důležité věci. Ale mně osobně přijde, že ty důležité věci jsou právě ty maličkosti, dokonce se pokaždý, když věříš v inkarnaci, učit znova chodit a znova mít vlastně jakoby ty zkušenosti toho malého dítěte. Ty zkušenosti jsou po každý jiný, že jo? Takže jsou to pořád jakoby jiný zkušenosti. Proto pro mě je v tom je ta důležitost toho jako narodit se a nebýt tady pořád. Do nekonečna. Áno. Máš to nějak podobně? Určite to mám podobne, no ja verím, že naozaj tým telom, že v podstate je to tak, že keď ho používame, tak ono sa prirodzene unavuje. A vlastne tým, že ja sa zameriavam dosť aj na nejaké slovanské duchovno, alebo nazvime to slovenské duchovno, tak v ňom existujú 3 svety. Rovnako ako existujú 3 šamanské svety, že máš ten spodný, stredný a horný. A častokrát podľa potreby ľudia cestujú do jedného z tých svetov, tak vlastne naši predkovia, oni ich nazývajú tieto svety, že Nav. A Nav vlastne z toho vychádza slovo únava. Čiže vlastne my sa unavujeme a tým vlastne akoby ten Nav je to podsvetie. Že vlastne v rozprávkach máme rôzne tie brány do toho podsvetia, ktoré strážia nejaké mystické bytosti. No a vlastne Now je svet únavy, kde sa veci rozkladajú. Čiže aj telo, keď skončí svoju existenciu pozemskú, tak sa rozkladá do toho Navu. Potom je to svet Jav. Jav to je prítomný svet, to je svet, ktorý je zjavený. Čiže od toho slova jav je zjavený svet, to, čo je zjavené. A ten horný svet vlastne sa nazýva slovom práv. A od toho je slova pravda, že to je pravý svet a to je svet stvoriteľských bytostí, ktoré môžeme označiť slovom, že sú to bohyne, bohovia. Ale tak si ich označujeme iba preto, aby sme v podstate mali názov napríklad pre boha búrky, že u našich predkov to bol Perún napríklad. Takže toto je zaujímavé tiež veľmi. Takže únava v podstate jsem v tom světě. Áno, že som únavu, že ono v podstate všetko smeruje k tej únave, že všetko sa raz unaví. Všetko sa raz unaví a teraz je na nás, že akým spôsobom odovzdávame zodpovednosť za svoj život, povedzme, vonkajšku, že niekto sa o nás postará a niekto do nekonečna nám bude hovoriť, že čo máme robiť, alebo teda, že zoberieme tú zodpovednosť do svojich rúk. A pre mňa je veľmi užitočné si uvedomiť, že v podstate, že keď chceme vidieť nejakú zmenu v tomto svete, že niečo nám tu chýba, tak potrebujeme sa mýstať tou zmenou. A nie čakať, lebo teraz v podstate žijeme v spoločnosti, kde čakáme, že všetko sa za nás vyrieši zvonka. Hej, že lekári nám všetko zafixujú, politici nám urobia lepší svet, bankeri nám sprostredkujú viacej peňazí a čakáme, že šťastie k nám príde zvonku. Namiesto toho, aby sme si uvedomili, že je to ilúzia, že čakať, že veci sa budú diať, že k nám budú prichádzať zvonku, do určitej miery, hej, ale keď sa my chceme posunúť vo svojom živote ďalej, a ja som presvedčený, že u každého z nás, u každého človeka dochádza počas života k niekoľkým osobnostným silným transformáciám. Že sa transformujú hodnoty človeka,
že sa transformuje jeho sociálne prostredie, čiže zmení kamarátov, môže sa presťahovať, zmení prácu, zmení zamestnanie, tak transformácia. Co pro tebe znamená změna? Jaký má význam změna v tvém životě? Zmena má pre mňa obrovský význam, lebo zmena je hybná sila tohto života. Bez zmeny by sme teraz zamrzli a ja by som išiel niečo povedať, zamrzli by mi ústa. Čiže zmena, vlastne základným prejavom zmeny je pohyb. Pohyb teda, že všetko sa hýbe. A čo sa týka zmeny, tak ja tam vnímam akoby dve úrovne, že ako reagovať na zmenu. Jedna úroveň je taká, že potrebujem byť prispôsobivý. Čiže často teraz vidíme, že starí ľudia, pre nich sú technológie, ako my na Slovensku hovoríme, že španielská dedina, že vôbec tomu nerozumejú. Lebo už tá schopnosť, tá adaptibilita v podstate, tá prispôsobivosť u nich je takmer nulová. Ako u ktorých, hej? Ako u ktorých. Čiže potrebujeme byť prispôsobiví, aby sme kráčali napríklad aj s technologickým pokrokom. Lebo ten technologický pokrok reálne môže byť pre náš úžitok. Hej? Reálne môže byť pre nás užitočný. No a druhý aspekt tej zmeny zároveň vnímam, že keďže žijeme v dobe, kedy všetko sa závratnou rýchlosťou mení. Nikdy sa podľa mňa, aj keď ja ešte neviem, lebo nemám toľko rokov, zase, že 100 rokov, ako to bolo dozadu, je to nemožné, ale keď si to porovnávam od detstva, aj vlastne komunikácia, technológia, závratným spôsobom sa menia veci, tak je veľmi dôležité zároveň zostať uzemnený. Že mať tú uzemnenosť a nejakú vnútornú stabilitu. Lebo inak tá zmena by nás rozsekala na kúsky. Ty jsi říkal o tom, že když člověk dosáhne určitého věku, tak je méně přizpůsobivý a začne právě jako mít horší vnímavost a přizpůsobivost k tomu okolnímu světu. Zvlášť si myslím, že posledních 50 let ten rozvoj byl tak neskutečně rychlej, že umím si představit, že naši rodičové a dědové a babičky, který buď jsou ještě naživo nebo žili do nedávna, tak to měli hrozně těžší, než vlastně to měli jejich, dejme tomu prarodiče. V čem je podle tebe klíč té přizpůsobivosti k tomu životu i v těch 70, 80 let? Protože jsou lidi, kteří se tomu dokáží přizpůsobit a dokáží s tou dobou žít. Pre mňa je to určite sebareflexia a schopnosť odhalovať vlastné vzorce správania. Zaužívané chodničky, zaužívané vzorce. Napríklad ja robím také veci, že učím sa napríklad písať SMS-ky ľavou rukou, aby som nerobil stále iba pravou. Keď idem napríklad nakúpiť, tak jednou cestou idem tam a skúšam sa vraciať druhou cestou, aby to nebolo stále, že v tých istých chodničkoch. A ja si predstavujem, že aj naša nervová sústava nejako funguje podobne, že tie neurónové vlákna. Teraz v podstate sú rôzne štúdie a čo sa týka rôznych suplementov vedecké, že akým spôsobom obnoviť neurónové vlákna. V Amerike podľa vedeckých štúdií sa prišlo na to, že napríklad psilocibín spôsobuje regeneráciu mozgových buniek. Že to je veľmi zaujímavé, ale opäť, že nestačí iba spoliehať sa na suplementy a látky zvonka, ale potrebujem niečo preto urobiť aj ja. A čo preto môžem robiť je, že odhalovať svoje vzorce. Hej, aj vzorce správania, že dovolím si, kľúčové je, že si dovolujem vychádzať z komfortnej zóny. Lebo komfortná zóna to je ako zlatá klietka. Sice ti tam sypú to proso tomu vtáčikovi a všetko sa bliští, ale on keď otvorí krídla, tak narazí na tie mreže. A to je komfortná zóna. Že síce sme v tom teple a hovieme si v tej svojej obývačke, ale v skutočnosti sa poznáme, seba poznávame lepšie, keď dokážeme napríklad, ja otužujem, hej? A to otužovanie tiež ku mne tak prišlo, že som si dovolil napríklad, že začať chodiť viacej bosy, hej? A vnímať tú zem cez bosé nohy. Alebo som sa išiel prejsť a dal som si dole sveter a skúsil som, povedzme, sa prechádzať iba v tričku. No a tak postupne začal som si tie nohy máčať v tej vode a tak postupne teraz som nadobudol schopnosť, že vydržím v ľadovej vode aj pod ľadom so zadržaným dýchom. Povedzme 20 sekúnd.
Krásný, krásný. Jedna z mých oblíbených činností je, a to každodenních, chodím na procházku s pejskem a vždycky se snažím najít nějakou novou cestu s pejskem a vždycky objevujeme něco nového. A je zajímavý, že se mi daří dokonce i v tom širším okolí, kde žijeme v Praze, tak se mi pořád, zrovna včera, předevčírem jsem měl 2 dny za sebou, kdy se mi podařilo objevit úplně nový místa. Sice to byly takový malý trojuhelníky v rámci té čtvrtě, kde žijeme, ale prostě jsem dovolil jsem si záhnout do nějaký stezky, kde jsme nikdy neprošli a najednou jsem objevil 3 úplně krásný starý vily, jedna z nich opuštěná, krásný takový jako místo, navíc prostě bylo večer, už byla tma. Takže to je jedna z mých jako věcí, jak objevovat právě jako to neobjevené. A pak si říkal zajímavou věc o tom propojování těch nervových vláken. Pro mě je naprosto důležitý, a to je, na co se zaměřuju právě ve svých pohybových aktivitách, objevovat nové pohyby. Áno. Já jsem začal vlastně si jakoby nějak objevovat ten pojem sběratel pohybu, protože to, co dělám, je, že se účastním různých pohybových aktivit a disciplín a užívám si ty novinky, které tam se učím. Včera jsem byl na tvým workshopu Rozvaha pohybu, kde částečně některé věci, co si ukazoval, jsem znal, ale byly tam úplně nový pohyby, které jsem si naprosto užil. A jsem naprosto přesvědčen, že to takhle i funguje. Technicky, že díky tomu právě otvíráš ty nové nervové cesty a to tělo a vlastně to myšlení nějakým způsobem se rozvíjí jakoby novou cestou. Ja tam určite vnímam vlastne aj stratégiu rozmýšľania. Že hľadať nové riešenia na staré problémy. A to je to, čo v tomto systéme príliš nefunguje. Lebo ja to vnímam tak, že stále používame tie isté riešenia, ktoré nám nefungujú. Napríklad, nerad zabredám do politiky, ale na Slovensku je to veľmi zjavné. Áno. Sú tam stále tí istí ľudia, tie isté stratégie a stále to je v podstate v úpadku, v stagnácii. Že my aj k tej obnove tých neurónových vlákien, tak potrebujeme vymýšľať nové stratégie a vymýšľať nové riešenia na staré problémy. Lebo tie staré riešenia nefungují. Nefungují. Matěj, když se vrátíme do té oblasti toho pohybu a sportu, tak mě hodně zaujal ten tvůj příběh. Ty si dlouhá léta studoval jogu, stal ses vlastně učitelem jogy. Kdybych se vrátil hodně do té minulosti, jaký jsou tvé sportovní kořeny? Moje sportovní kořeny sú veľmi pozitívne, lebo moji rodičia ma obidvaja viedli k športu už od detstva. Obidvaja boli vrcholoví športovci, obidvaja hrali volejbal. Dokonca môj otec bol aj v juniorskej reprezentácii volejbalovej. A ja som už od detstva mal takého súťaživého ducha, že otec ma k tomu viedol, že potrebujem sa prekonať. A v niečom mi to veľmi prospelo a v niečom naopak to bolo, že som častokrát išiel cez hranicu svojich síl. Co si dělal za sporty? Vieš čo, také tie kolektívne športy, tak som robil fotbal a volejbal. A takisto ako dieťa som robil plávanie. To mi dobre išlo. Častokrát sme boli s rodičmi pri vode a ja už som plával ako úplne malý chlapec. Otec ma vlastne učil plávať bez toho plávacieho kolesa. A on bol taký učiteľ, taký prísny, že v úvodzovkách ma hodí do tej vody a že nauč sa to sám. Ale zároveň musím povedať, že bol láskavý, že vždy na mňa dával pozor, aby som sa neutopil. OK. Já jsem měl podobný zážitek se svojí maminkou, která mě naučila plavat. A tam mě dával teda ten kruh, ale pamatuju si, že mi bylo třeba 4-5 let. A protože ona je dobrá plavkyně, tak vždycky v moři, v Bulharsku, se mnou plavala, já nevím, 100-150 metrů třeba jako do hloubky. Já jsem hrozně řeval, hrozně jsem se toho bál, jo. Ale taky, jak říkáš, ona byla neústupná, ale byla jako laskavá a hrozně mi to pomohlo. Myslím si, že v dnešní době jsem vynikající plavec, nebojím se hloubek, ale na druhou stranu plavu s rozumem. Takže úplně jako nějak daleko od břehu jako neplavu, radši si zaplavu takhle jako kolem břehu, ale hodně plavu. Ale tak nějak souzním s tím, co říkáš, no, že taková ta přísnost, ale zároveň vnímavost a takový ten milej přístup, ale s tvrdou rukou, mně přijde, že se vyplatí. Ja keď som pozoroval šaolínskych mníchov, ktorí sú inak mojou obrovskou inšpiráciou, čo sa týka sebadisciplíny, tak mi prišiel taký výraz, také slovné spojenie, že láskavá prísnosť. Že byť prísny, ale zároveň tam
do toho vkladať tú láskavosť. Že som láskavo prísny. Alebo môžeme si to aj prehodiť naopak, že prísna láskavosť. Jak se jinak vyjadřuje ta přísná láskavost podle tebe? V čem jako spočívá jiného? V čem jiným ještě spočívá? Ve svém podcastu pravidelně zmiňuji komraterapii a není to náhoda. Na základě vlastní dlouholeté zkušenosti jsem přesvědčený o tom, že komra dokáže velmi efektivně podpořit sportovní dlouhověkost. Sám používám komra 12 let a za tu dobu jsem spolupracoval i s mnohými sportovci a komra se pro ně stala jejich osobní rehabilitační pomůckou, kterou dlouhodobě používají. Kdybych to měl vysvětlit velmi zjednodušeně, komra podporuje přirozené regenerační schopnosti buněk, jejich metabolismus, tvorbu energie a mezibuněčnou komunikaci. Díky tomu z komra můžete sami a efektivně pomoct svému tělu při řešení zánětu, bolesti, při regeneraci zranění nebo k posílení jeho obrany schopnosti. Z dlouhodobého hlediska tak podporujete své tělo v tom, aby se lépe zotavovalo ze zranění a z běžného potřebení a udrželo si schopnost podávat maximální sportovní výkony. O komra se dozvíte víc na mém webu athleticlongevity.live, kde o svých zkušenostech z komra píšu v různých článcích v blogu. A zároveň na mém webu najdete speciální kód na 10% slevu na nákup některého z komra přístrojů. Mrkněte na to. Ja si myslím, že vo vzťahu k sebe reálne spočíva v sebaspytovaní a v zdravej sebareflexii. Bo vnímam, že sebareflexia je pre nás veľmi dôležitá. Ale je obrovský rozdiel medzi zdravou sebareflexiou a škodlivými pochybnosťami. Lebo keď neustále máme pochybnosti, tak to znamená, že nám chýba sebadôvera. Alebo aj sebaúcta, úcta k sebe. Že zazvoní nám telefón a predpokladáme, že budú to zlé správy. Alebo ideme lekárovi a už si predstavujeme, že nám diagnostikuje smrteľnú chorobu. Alebo že nás zastaví policajt a že už nám chce dať pokutu, že dopredu si vytvárame tie situácie a posilňujeme vlastne v podstate energiu takýchto katastrofických scenárov. A to reálne máme zapísané v našej DNA a aj v našej duševnej výbave, v našich rodoch, že naozaj ten strach je veľmi silno zakorenený v ľudskej rase. A my to v rodoch máme veľmi prítomné. Kvôli našim predkom, lebo častokrát, ja si to predstavujem tak, že čo naši predkovia sami nevyriešili, tak to v podstate nám dali do tej napríklad nazvime si to citová výbava. Že my sme sa zrodili do prostredia nejakej nevyriešenej vzťahovej konštalácie a ako malé deti sme vôbec nerozumeli, že čo v tom prostredí hľadáme. Ale v podstate tie motívy, ktoré sa nám začali vynárať v našom živote, bolo iba pokračovaním toho, čo tí naši predkovia nedokončili. No to je naprosto skvělý a jak bych to řekl, jako exciting. Takový jako opravdu nádherný úkol, který, když si to člověk takhle veme, že je to taková výzva, kterou nám vlastně ty naši předkové zanechali. Určitě. Něco, co oni nezvládli a já mám na to celý život, abych to zvládnul. A kdybych to takhle bral, tak je to prostě nádherná výzva, na kterou se můžu soustředit. Navíc, jak ještě popisuješ, je to i taková obrovská zodpovědnost k tomu, co já nechávám svým dětem. Prakticky. Určitě. Jo, protože to, co já si nevyřeším, tak vím, že prostě nechám tím svým dětem, předám, aby oni vyřešili. Možná oni to předají svým dětem. Takže zodpovědnost i vůči jako budoucím generacím. A v tom spočívá, já mám takovou filozofii, že člověk musí být, není to moje, ale vzal jsem ji za svou, jako nevymyslel jsem si to já, přečetl jsem si to, naučil mě to někdo, o tom, že člověk musí být připravený opustit ten svět, nebo musí žít tak, aby byl připravený opustit tento svět v každém okamžiku. To je samuraj. Ano, to je samuraj, což je vlastně přesně tohle, že vnímat to, co za sebou nechávám, nenechat za sebou nějakou spoušť a nějaký bordel, ale mít to všechno aspoň v tom nejlepším stavu, tak abych byl, když se na to podívám z druhého světa, abych si neřekl, ty brďo, co jsem to tam zanechal za bordel. No keď sa to učíme naozaj byť pripravený opustiť tento život kedykoľvek, a vlastne opustiť aj všetko, na čo sme napojení a všetky vzťahy, tak učí nás to vážiť si veci.
do hĺbky a nebrať veci ako samozrejmosť. Lebo ono sa pekne o tom rozpráva, že ráno, zobuď sa ráno a buď vďačný za každý jeden nádych a každý jeden výdych. Ale naozaj, že keď si pripravený, keď už vlastne samuraj, on vie, že on už je mŕtvý v podstate. On už je mŕtvý a preto každý okamih je pre ňoho príležitosťou vlastne urobiť s tým svojim životom niečo veľkolepé. Já v tom vidím takový ten odkaz oslavujte, udělat něco tak, aby to, co zbyde po mně, kvůli tomu, aby lidé oslavovali můj život, neoslavovali jakoby můj smrt, Áno. což jako běžně se děje, jo? Že jsme soustředěni na to, že člověk zemře a teď je taková ta oslava rádoby, prostě zármutek, ale všichni se soustředí na to, že je mrtvej. Ale jakoby ta oslava toho života v podstatě, to je ten nejlepší okamžik, kdy oslavovat jeho život. Je to prirodzene v našej psychike, ten zármutok, lebo v podstate ten človek odchádza a my máme to lipnutie na tom vzťahu. A tým, že nevieme, alebo väčšina z nás nemá ten koncept toho, že čo sa deje po smrti, že v podstate je to akoby veľké neznámo, tak nevieme, čo s tým človekom bude a prirodzene máme o neho strach. Jo, beru to tak, jako samozřejmě, že je to naprosto jako asi normální přirozený stav, kterému podle mě jsme naučení, protože si žijeme v takové společnosti, která to tak bere. Ty jsi vlastně žil jako v jiný společnosti, v jiný kultuře docela dost dlouho. Tím navážu zpátky na svou otázku. Vlastně ptal jsem se na sport a směřoval jsem k tomu, jak se dostal k józe. A ty jsi žil v Ázii, žil jsi v Indii, žil jsi v Číně, kde jsi studoval jogu a pak si byl mistrem jogy. V Číne som vyučoval jogu. Vyučoval. A kde ses učil jogu a jak ses dostal k joze vůbec? Vieš čo, pre mňa je to taký dlhodobý proces, kde naozaj musím sa vrácať v spomienkach až do detstva alebo do neskorej puberty, kedy vlastne ja pozorujem seba ako vývin nejakej osobnosti. Hej, že dieťaťa, pubertiaka, potom jak prešla tá puberta a ako sa vlastne mi tá osobnosť zmenila. No a ja niekedy v neskorej puberte som mal veľkú dilemu, lebo zametali so mnou hormóny pubertálne a rodičia moji mali nejakú predstavu o mojom živote, že kam by som mal ísť študovať, čo by som mal ísť robiť. A ja som bol od detstva taký rebel, že nikdy ma nebavilo ísť tými vyšlapanými chodničkami. Chcel som si vyšlapať vlastný. No a niekedy, keď som mal 20 rokov, tak bol som pri Bratislave u kamaráta na chate a tam sa mi snívalo, že sedím v lotosovom sede, mám takú dlhú brádu, takú tmavú pokožku, dlhé vlasy, dokonca dredy. A ja som vtedy si neuvedomil, že vidím samého seba v budúcnosti. Ale ako som tam sedel v tom sne, v tom lotosovom sede, tak zrazu vnímam úplne iné vnímanie stredu, aj toho, že kto som. Dalo mi to obrovskú silu a ja som sa zobudil a ja som si ten sen pamätal úplne živo. Že toto som vnímal, že bolo obrovské znamenie pre mňa. Už vtedy som bol pozorný k znameniam, že môžeme to nazvať vyššie ja, že so mnou komunikuje skrze zranenia, lebo tie sú tiež dôležité, ale znamenia. Že tie znamenia mi pomáhajú nejakým spôsobom sa naprávať v živote. No a tak išiel som domov k rodičom a stretol som susedu, ktorá v podstate bola učiteľkou jogy v dennom živote. Zavolala ma k sebe do bytu, inak volá sa Editka, tak náhodou, ak to Editka pozeráš, tak ťa zdravím. A požičala mi knihu Joga v dennom živote, ja som si ju otvoril, boli tam jogové pozície a plus tam bol jasný návod na životný štýl jogína, ako sa má jogín stravovať, podľa akých hodnôt má žiť, ako má dýchať a ako má meditovať. Tak ja som to zobral komplexne ako taký balík a vlastne odvtedy som začal s jogou. Krásný, takže učil ses nejdřív podle knížky. Áno. A učil ses na Slovensku.
Mimochodem udělám takový krok stranou a jenom řeknu, jak si vyprávěl o tom, že se viděl jako toho jogína, ty dready a tmavá pokožka a tak. Já jsem si procházel tvé webové stránky a našel jsem tam krásné fotky právě z Asie, nevím odkud, někde z hor, asi z Himalají, předpokládám někde, nebo tam z toho regionu a máš tam pár fotek, kde přesně takhle vypadáš, jako já si to úplně představuju. Takže ty jsi ten sen v podstatě zmaterializoval úplně jako naplno. Aspoň se mi to tak zdá. Ja som si ten sen zmaterializoval, alebo ten sen si zmaterializoval mňa. A nebo tak, přesně tak. To je zajímavá otázka. Měl jsi ten pocit, že ses potom nechal, dejme tomu nějakou vyšší moci nebo životem prostě řídit, abys ten svůj příběh zažil, že jsi viděl jenom takovou ochutnávku toho příběhu a dejme tomu pustil si ty otěže toho života, kontrolu a nechal ses prostě vést a dostal ses na to místo, který si už viděl v tom snu. Tak naozaj to tak bolo, lebo s tou jogou vlastne prišla ku mne určitá zvedavosť, že odkiaľ tá joga vlastne prišla. Začal som sa zaujímať o Indiu. No a do Indie som sa dostal tak, že idem do Indie, ale v podstate neviem na ako dlho. Ani ma to nezaujímalo. A dokonca som sa dostal do Indie po zemi, v podstate stopom. Že som išiel cez Turecko, cez Pakistán, cez Irán a tak som sa dostal do Indie. No a už keď som sa dostal do Indie, už na tej ceste som zažil to, že som spal niekde vonku a že mi ukradli veci. A to bola akoby taký krst ohňom, že to som ešte nevedel, že ešte v Indii mi párkrát ukradnú veci, dokonca aj pas. A ja som tam išiel akoby taký nadšený mladý muž, že idem do tej Indie spoznávať a dobrodružstva. A jak som došiel do tej Indie, tak v podstate už mi začali rásť tie vlasy, aj tá brada, aj tie dredy. A teraz ja som zistil, že ja reálne, jak mi ešte vo vlaku mi ukradli pantofle, v podstate sandále, tak si hovorím, že Matej, že tie znamenia, že nie je to náhoda, tak asi máš chodiť bosý. Reku, idem to vyskúšať. Tak som si povedal, že ukradli ti sandále, tak je to znamenie, skús chodiť bosý. Vydržalo mi to 2 roky, som chodil bosý a počas tých 2 rokov som mal aj také silné vnútorné volanie, že teraz máš príležitosť skúsiť byť nejaký čas v úplnom tichu. A prišlo mi aj obdobie, že skús to na 3 mesiace. A bol som 3 mesiace, som si to naplánoval, že teraz začnem a bol som 3 mesiace v úplnom tichu. A bolo to veľmi zaujímavé, hlavne teda ten návrat do rozprávania opätovného, kde vlastne som zistil, že ľudský hlas, že aký je obrovský nástroj, silný nástroj a že ako ho treba správne používať. To je silný příběh. 3 měsíce, aniž bys promluvil jedno slovo, to si neumím úplně představit. I když vážení slova, mlčenlivost, nějakým způsobem s tím taky pracuju, ale asi v tom prostředí, kde žiju, tak zatím úplně nevidím ty podmínky, nebo jsem se neodvážil k tomu, abych si dal takovýhle nějaký mluvící půst, ale soustředím se na to, jak používám slovo, protože věřím, že slova tvoří naši realitu a snažím se na tu skutečnost napojit a nějakým způsobem procítit, protože na nějakým intelektuální úrovni si to uvědomuju, ale nemám to úplně prožitý zatím. Jo. Ale jaký to bylo? Dokážeš teda popsat ještě trošku víc jakoby ten přechod potom, když si vlastně nemluvil tak dlouho a najednou si promluvil? V čem se změnil jako tvůj způsob mluvy? Vieš čo, ja keď som nerozprával, tak ja som komunikoval rukami, lebo ja keď som si v podstate, ja som tam v Indii žil tak, že som hral na flaute a zarobil som si, ja neviem, vtedy 20 indických rupí. A hneď som išiel na trh a vymenil som to za nejaké ovocie. No a ja som vlastne s ľuďmi komunikoval na trhu hlavne rukami. Že oni vlastne, niektorí si mysleli, že som hluchonemý. Hluchonemý sa povie po česky? Áno. Hluchonemý. No. Takže ja som ukazoval rukami, že toto chcem, koľko to stojí.
ja som si sám zvykol, že v podstate už som sa tak začal vnímať, že som hluchonemý, že síce ten nástroj toho hlasu mám k dispozícii, ale teraz sa ho dobrovoľne na určité obdobie vzdávam. No a keď som sa vrátil k tomu rozprávaniu, tak to som sa už pár dní pripravoval, lebo to boli 3 mesiace a bol to taký hlboký obrad, že išiel som do meditácie, kde inak meditáciu vnímam tiež ako taký ďalší rozmer vlastne ticha, kde môžeme to ticho kultivovať a skôr pozorovať ten svoj vnútorný hlas. A takto som to urobil a potom som nepovedal prvé slovo, ale si pamätám, že som začal pískať. A potom pomaličky a bol som fascinovaný ako dieťa, ktoré dostane úplne novú hračku, úžasnú, a že ja môžem aj rozprávať. A začal som sa rozprávať sám so sebou. Mluvil si sám se sebou poprvé. Sám za sebou. Ty jsi byl první člověk, se kterým si mluvil. Hej, na ja hlas. som, jasné. Hezký. Jasné. Jak se dostal k józe v Indii? Vieš čo, ja som reálne jogu v Indii nikdy neštudoval. Urobil som si 2-týždňový teacher's training, učiteľský výcvik u jedného Inda v Mysore, lebo som si myslel, že budem potrebovať ten certifikát. Ale nikdy som ten certifikát nepotreboval. Čo sa týka jogy, mňa skôr zaujímala tá tradičná joga a ten život tých tradičných jogínov, ako sú sadhuovia. Sadhu to je ten svätý muž v Indii, že väčšinou chodia nahý a tiež majú dlhé vlasy, neholia si brady a majú nejaký oheň, založia si oheň, oni sedia pri tom ohni. No a mňa si bežní Indovia začali mýliť tiež, že ja som svätý muž, tak napríklad niekto došiel ku mne a začal sa mi kláňať. A ja, že to je úplne, že čo mám teraz robiť? A potom som zistil, že vlastne tí ľudia iba chcú, aby som sa im dotkol hlavy. Aha. Že vlastne dal im požehnanie. Aha. Dal som im požehnanie, poďakovali sa, niektorí mi dali banán, ovocie, niektorí mi dali pár rupí a tak som si povedal, že asi ma to ťahá k tomu životu tých svätých mužov. A tak som s týmito ľuďmi, v podstate asketi. To sú tí starí jogíni, sadhu, asketa. Tak som s nimi trávil dosť času. Niektorí títo jogíni sú vlastne aj takí, že môžete si pozrieť aj na internete, že drží ruku hore, vlastne roky. 10 rokov, ideálne 12 rokov, lebo 12 je v numerológii nejaké mystické číslo. A on tú ruku má ako taký pahýl, takú palicu a tu má takto zakrútené tie nechty. A spí aj takto. Takto spí. Že oni to volajú tapasia, že vlastne zasvetenie Bohu. O tom, či je to extrémne alebo nie, môžeme o tom debatovať. Že samozrejme každý má svoju cestu, ale je to veľmi zaujímavé, lebo veľmi sa prekonávajú tí ľudia. Je to obrovská vnútorná sila a odhodlanie, že na takú cestu vlastne sa rozhodnem nastúpiť. Podobne je to aj s tou mojou mlčanlivosťou, že ja som vedel, že to ovocie tejto meditácie alebo tohto môjho rozhodnutia príde neskôr. Že napríklad viem, ako sme sa bavili o tej mlčanlivosti, že viem aj povedzme odstúpiť od situácie. Hej, že nemusím vždy zasiahnuť do situácie. A to je to ticho. Já to vnímám tak, že tyhle ty praktiky vlastně jogínský, možná praktiky fakírů, který tak jsou svým způsobem cestou překonání těla myslí. Ano. Jo, je to vlastně jako v tom ten trénink, že jo, a další úroveň, jestli se nepletu, je potom překonání myslí vlastně duchem, ne, jako svým způsobem ovládnout tělo, ovládnout mysl, dostat se vlastně jako do toho stavu toho ducha, kdy ovládám plně všechny ty impulsy těla, ovládám impulzy mysli, to znamená, že mysl mě podřízená a nedělá si v mý hlavě, co chce a neřídí mě. A vlastně ten další stupeň asi je žití vlastně jako i v tom duchu. No, my si predstavujeme, že sloboda znamená, že si robím, čo chcem. Ale v podstate pre mňa sloboda znamená, že mám pod kontrolou svoje pohnútky. Že nie som otrokom svojich pohnútok. To je veľmi dôležité uvedomenie. A čo sa týka askézy, alebo keď tá askéza nie je príliš prehnaná, tak napríklad aj šaolínski mnísi vlastne majú určitú formu askézy, ale tam by som to nazval, že je to skôr sebadisciplína.
že veľmi dôležitá podľa mňa v živote každého človeka, vieš aj rozhodnúť sa, že teraz napríklad si nedám tú tyčinku alebo tú pizzu, lebo viem, že síce tie chuťové poháriky by to si vychutnávali, ale nie je to pre mňa momentálne osožné. Hej? To sa týka akejkoľvek zdržanlivosti. Sexuálna zdržanlivosť napríklad, že dávať si aj sexuálne posty. Podľa mňa to je pre muža, ale určite aj pre ženu, ale tým, že som muž, tak hovorím z toho mužského hľadiska, že je to veľmi, veľmi užitočné. V čem je to podle tebe užitečné, abychom to nějak trošku rozvinuli pro posluchače, který by to zajímalo? Jako sexuální zdrženlivost konkrétně? Tak navrátiť sa do svojej vlastnej sily, do svojej vlastnej energie. Lebo keď máme partnerku, teda heterosexuálny muž, ja som heterosexuálne orientovaný muž, keď má partnerku, tak vlastne aj tou sexualitou tak vzniká akoby jedna osobnosť. Že tie dve osobnosti sa tak prepoja, aj tie citové hranice medzi nimi sa tak akoby rozplynú, že vytvoria jednu osobnosť. Sice máme dve tela, ale sme tak prepojení aj v mysli, aj na diaľku, že ocitáme sa v náladách napríklad. Že môj partner má nejakú náladu a tá nálada ma tak ovplyvní, že už som aj ja v jeho nálade. Hej, a to je úplne prirodzené. A preto vlastne tou sexuálnou zdržanlivosťou my si môžeme viacej načítať svoju vlastnú náladu a svoje citové pole. Hej, že kto som vlastne ja, aké sú moje nálady a potom môžem s tou partnerkou komunikovať a jasnejšie už viem, že tak teraz prišlo niečo do nášho spoločného citového pola, tak poďme teraz zistiť, že od koho to prišlo. Cez teba alebo cez mňa. Lebo častokrát na to nevieme prísť, lebo sme tak prepojení, že nevieme. Ano, ano. Já tohleto naprosto chápu a vnímám, protože jako sexuální energie a sexuální akt jako takový je jako velmi, velmi silný prožitek, který podle mě dokáže hodně zamlžit mysl. A přesně, když je nějaký konflikt mezi partnery, dejme tomu, jo, je takový výraz dokonce, takový to udobřování sexem, ano. Kdy lidi se pohádají, pak vlastně mají spolu sex a najednou všechno zapomenou to, tím pádem vlastně kořeny toho sporu jsou ponechaný někde zapomenutý a zase v budoucnu přijdou, tím pádem je to nevyřešená situace. Jasné, presne. Takže naprosto s tím souzním. Je to asi v naší společnosti velmi těžká věc, zvlášť u partnerů, který společně žijí, aby si řekli, hele, teď schválně, vědomě, dejme tomu jako týden nebo měsíc nebudeme mít spolu sex, abychom se zaměřili na to vyřešit si nějaké nevyřešené věci a teprve až oba pocítíme, že je to v pořádku a že můžeme jít dál, tak můžeme ten sex mít znovu. Musí tam byť obrovská dôvera medzi partnermi. A uvědomění, vědomý vztah. Matěj, když se vrátíme k té joze a už otevřeme ty dveře k té rozvaze pohybu. To je vlastně tvoje metoda, která se nějakým způsobem u tebe zrodila. Mě by zajímalo, jak právě se začala rodit, jak hodně rozvaha pohybu je navázaná jako na jogu a na tvý znalosti jogy. A protože v popisu té rozvahy pohybu říkáš, že v podstatě je to metoda, která kombinuje jogu, kalisteniku, akrobacie, bojová umění, kde všude si čerpal ty znalosti a ty pohyby, to umění, aby si vytvořil tu sestavu rozvaha pohybu. Ale nejdřív asi jak začal vznikat. Ja by som začal tým, že kde som čerpal, tak čerpal som v Indii, čerpal som v Číne, lebo v Číne som mal svojho majstra bojových umení a čerpal som v cirkuse, lebo mňa poslednú dobu veľmi priťahuje hand balancing, teda práca s rovnováhou na rukách a keď som prvýkrát videl na videu človeka, ktorý je majster toho, tak ma to veľmi fascinovalo, že akým spôsobom vlastne sa to telo dá zaťažiť tak, že úplne malou plochou sa dotýkaš zeme a musíš mať vedomie rozložené rovnomerne v celom tele, lebo tam chybu odhalíš tak, že spadneš. Nedá sa to oklamať. Takže tam som čerpal, ale zároveň som čerpal aj z vlastnej skúsenosti. Lebo to úsilie, ktoré som do toho dal sám, že ja som reálne vlastne od svojich 20 rokov začal pravidelne cvičiť jogu a potom som sa teda otvoril, že to zorné pole svoje som si otvoril aj do rôznych iných odvetví, ako sú teda bojové umenia.
A pridal som meditáciu napríklad. Pridal som otužovanie. Teraz napríklad pravidelne behám, že je to pre mňa dôležité. Tak napríklad aj tá moja skúsenosť je pre mňa veľmi dôležitá, že som hrdý na to úsilie, ktoré som do toho vložil. Čiže som hrdý na svoju prácu. Po dlhých rokoch. Jak dlouho vznikala rozvaha pohybu? Vieš čo, tá rozvaha pohybu, aj keď sa ešte nevolala rozvaha pohybu, tak ona nejakým spôsobom vznikala s transformáciou mojej osobnosti a môjho vnímania. Ale ja som presvedčený o tom, že každá užitočná metóda alebo náuka, ktorá prichádza do tejto skutočnosti, tak ten, ktorý ju prináša, tak ten je kanál. Ten je kanálom pre tú náuku. Lebo jakmile si tú náuku privlastní, tak už ide do nejakého vlastného egotripu a aj rôzni duchovní ľudia si zažívajú obrovské egotripy. Rovnako aj rôzni motivační speakery, rôzni terapeuti a kouči. Dostanú sa na nejaký stupeň a teraz majú obrovské skúšky, že či zneužijú to svoje postavenie a tú svoju moc, ktorú majú, ako napríklad terapeuti, alebo že či vlastne zostanú v súlade s tou mocou, ktorá im bola pridelená. A častokrát vlastne títo ľudia záhnú do rôznych egotripov. Podľahnú svojim pokušeniam a tým, že podľahnú svojim pokušeniam, lebo si myslia, že sú výnimoční a že sú viac, tak tieto pokušenia im vypínajú svedomie. A oni potom nemajú svedomie a robia si, čo chcú. Lebo nikto ich nekontroluje. Samozrejme, až ak veríme v karmu, tak jasné, že až postupne sa im to začne odhalovať. V čem spočívá ta metoda? K čemu je dobrá? Co je vůbec rozvaha pohybu? Dobre, tak definujem na začiatku vlastne ten pohyb, o tom sme sa rozprávali úplne na začiatku, že zmena. Ano. Zmena je pohyb a vlastne pohyb je prejavom zmeny. Čiže ono sa zdá, že napríklad aj tento stôl, toto drievko, zaklopem si na ňo, že sa nehýbe, ale keby sme mali mikroskop a skúmame to drevo, tak objavíme úplne nový vesmír častíc, vibrujúcich častíc. Čiže tam vnútri je v pohyb. Čiže pohyb je prejavom zmeny. Je to veľmi vhodné, že vlastne pohyb, rozvaha pohybu je zameraná hlavne na pohyb fyzický a slovo rozvaha, keďže mňa zaujíma koreňoslovie, slovanské koreňoslovie, tak je to vlastne rozloženie váhy. Že rozkladám váhu. Človek, ktorý je v rozvahe, tak je v kontakte so svojím stredom. A teraz si to predstavme tak, že máme povrazolezca, ktorý drží palicu a on nikdy nebude v rovnováhe, lebo stále sa hýbe. Že rovnováha nie je pohyb, lebo v rovnováhe, keď všetko je, tak všetko je stíšené. Ale v tej rozvahe napríklad padá doprava, tak musí sa otočiť trošku tou palicou doľava a musí sa vyrovnávať. Vtedy je v rozvahe. Keď padá z toho lana, tak stráca rozvahu. A to si môžeme predstaviť vlastne aj v bežnom živote, kde máme dve základné sily, ktoré na nás pôsobia a jedna je príťažlivosť, že niečo nás veľmi priťahuje. Ten vrchol tej príťažlivosti môže byť bezhlavá zamilovanosť. A vtedy, keď už idem do tej úplnej bezhlavej zamilovanosti, tak môže sa stať, že stratím tú rozvahu. Lebo teraz si toho človeka začínam zbožťovať, vidím na ňom iba to krásne a urobil by som pre ňo všetko. A ide to na úkor mňa. Na tej druhej strane je nie príťažlivosť, ale odpudivosť. Že niečo ma strašne nasiera. Proti niečomu strašne bojujem. Neznášam homosexuálov, neznášam iné rasy. Hej? To tu máme prítomné tieto energie. Že ľudia sú v takom silnom vzdore. A presne aj toto, alebo som proti psychadelikám. Hej? Že môže ma to dostať do veľkej vývrtky emocionálnej a strácam tú rozvahu. Čiže rozvaha znamená vedomé prepojenie so svojím stredom. A teraz čo je v tom strede? To je dôležité si pomenovať, že v strede je naša vnútorná sila. V strede je náš vnútorný hlas. V strede je náš vnútorný kompas, na základe ktorého sa rozhodujem, keď som v nejakej situácii, že ako mám konať. A keď idem do duchovnej úrovne, tak v tom strede sa nachádza Božia iskra. Božia iskra, ktorá akoby, to slovo iskra, že zažíha môj život.
Hej, dáva mi ten život, dáva mi tú iskru života. Jak vidíš to spojení s tou fyzickou rovnováhou? Já jsem se tady bavil předtím i s jinými lidmi, kteří tohleto zmiňovali. Mám nějakým způsobem tohleto prožitý, ale jak bys ty vysvětlil pro sebe? Jaká je ta spojitost té mentální rovnováhy s tou fyzickou rovnováhou? Tím pádem vlastně s těmi cviky, které jsou v rovnováha pohybu a tou mentální náladou, která díky těm cvikům člověk jakoby dosahuje. Pre mňa absolútna, lebo na akejkoľvek úrovni si predstavíme ľudskú bytosť, že sú rôzne úrovne, ktoré sa učíme pomenúvať, že hmotná, napríklad citová, duševná, duchovná. A ja si myslím, že keď zanedbávame jednu úroveň, tak vlastne tým trpí aj tá iná úroveň. Čiže keď zanedbávame telo, tak prirodzene tým trpí aj myseľ, lebo to telo nás obmedzuje, keď ho zanedbávame a neustále si pýta našu pozornosť. Čiže musíme chodiť neustále k lekárovi. A zamestnáva to našu pozornosť natoľko, to chodenie lekárovi, že prestávame mať čas na iné veci. Čiže preto je oveľa lepšia prevencia, ako už hasenie požiaru. Že už som chorý a už teraz vlastne potrebujem sa liečiť. Preto ja dávam absolútne najväčšiu pozornosť prevencii a posilňovaniu imunity, teda podpora imunity, odolnosti svojej, aj ako fyzickej, tak aj psychickej. Hej. Ako sa človek správa, keď je pod tlakom. Vtedy sa o sebe najviac učí. Ja keď som sa ocitol v situácii, keď som bol napríklad v Himaláji a bola tam snehová smršť a každý vlastne zachraňoval ten svoj stan, tak tam som sa reálne lúčil so životom, že som si hovoril, že tak toto asi už možno neprežijem. A veľmi osožné bolo pozorovať, ako sa v krízovej situácii chovám. Lebo krízová a podtlaková situácia je to najlepšie zrkadlo pre človeka. A tam je vlastne dôležitá mentálna, psychická odolnosť. Ty jsi říkal předtím ještě zajímavou věc, kterou si s tím propojuju, a to je vlastně ten hand balancing a že ve stojce, zvlášť v nějaký stojce na jedné ruce a v nějakým složitým prostě rozložení těch rukou a nohou, který nejsou, na kterých se nedržíš, že musíš mít vlastně jakoby rozložený tu mysl a vnímání jakoby v celém těle. Ano, jo. ano. Což já taky si vysvětluji, že samozřejmě to znamená, že musíš mít tu mysl pod kontrolou, protože v tom okamžiku nesmíš myslet na nic jiného, musíš vnímat prostě jenom to tělo. Ano. A to je to propojení u mě s tím pohybem a s tím sportem. Já čerpám z pohybu radost, proto jsem i si začal tvořit takový koncept, který mu říkám radost pohybu, joy mobility, ale není to nic jiného, než to, že když cvičím a dělám cviky, které mě baví, tak jsem schopný se v tom úplně ztratit. Jo? A vnímat jenom to tělo, vypnout mysl, samozřejmě se odpojit od toho okolního světa. A to je pro mě takový ten zážitek právě jakoby ty jiskry v té duši. Jo? Ano, ano. A tak nějak podobně vnímám i to spojení toho balancování a ty rovnováhy a ty cviky rovnovážný s tou mentální rovnováhou. No, protože prakticky je to jednak napojení se jako na to vnímání toho celého těla, kontrola mysli, ale zároveň napojení se i na to centrum. Na to centrum a navyše pre mňa ešte jeden aspekt veľmi dôležitý a to je umelecký aspekt toho celého. Lebo napríklad ja som kedysi a stále som aj performer v podstate. Natáčam videá a nejde tam iba v tom videu o to, že vlastne ja udržím tú váhu tela na tej jednej ruke, ale aj ako sa hýbem. Čiže dávam vlastne, častokrát to robím cez rôzne persony, že si predstavujem seba ako nejaký charakter v nejakom príbehu a vžijem sa do toho charakteru. A teraz si predstavujem, ako sa ten charakter hýbe. A preto je pre mňa dôležité vlastne do toho pohybu, ale aj do behu vniesť nejaký umelecký aspekt. Aby ja som z toho, ako ty si hovoril, že máš z toho radosť, aby ja som z toho mal radosť, tak napríklad mne nevyhovuje, keď príliš sa musím do niečoho, že príliš nútiť. Že potrebujem tam mať aj tú ľahkosť toho pohybu.
Čiže aj ladnosť, hej, že ladnosť je pre mňa dôležitá, že ladnosť znamená, že to ladí na všetkých úrovniach. Čiže ja aj pri tom pohybe, aj pri tom cvičení, aj pri rozvahe pohybu veľmi zdôrazňujem určite aj ten umelecký aspekt toho prevedenia. Samozrejme to už je pre pokročilých, že umelecký aspekt prevedenia, ale pre tých začiatočníkov zdôrazňujem. Sústrete sa na dých. Nestrácajte prepojenie s dýchom, lebo práve ten dých vyjadruje tú hĺbku toho ducha. Lebo ja čokoľvek urobím, aj keď sa nejako pohnem, tak ten tvorivý duch sa prejaví skrze to telo. Hej? Čiže to mám stále, keď si umývam zuby, tak je to duch, ktorý si umýva zuby. Keď behám, tak behám. Čiže ja prejavujem toho tvorivého ducha cez ten pohyb. Autentické sebevyjádření. Áno, presne. Takhle to nějakým způsobem taky vnímám, soustředím se na to, abych... A je to zpátky k tomu, o čem jsme se bavili před chvilkou, o tom naučit se nechat pustit ty otěže, nesnažit se kontrolovat ten život, mít důvěru v život a opravdu žít ten svůj příběh. Když použiju slova jiného hosta, kterou jsem tu měl, žít sebe. Ano. Což je něco, s čím se čím dál tím víc identifikuju a prožívám a chápu, že je to opravdu o tom žít sebe, je opravdu žít ten svůj příběh, kvůli kterému jsme se tu narodili. Autenticky. Jo, a ten pohyb pro mě má obrovskou roli v tomhle. Momentálně chápu a vracím se vlastně k nějaký svý minulosti, kdy v mládí jsem sportoval a měl jsem z toho životní naplnění a vůbec jsem to v té době takhle nevnímal. Až v té době, kdy jsem se odpojil od toho pohybu, tak vrátil jsem se k tomu. To bylo možná jak s tou mluvou, jo? Že a nemluvíš nějakou dobu a pak teprve pochopíš cenu toho. Ano. A vrátil jsem se díky tomu k pohybu a jak si vyprávěl i o tom uměleckém vyjádření, tak, anebo projevu, tak v tom vnímám, hned mě naskočilo tohleto právě to sebevyjádření, autentické sebevyjádření, což je pro mě sebevyjádření toho ducha. Určite. Ja vnímam aj taký rozmer, že keď máme okolo 20 rokov, tak dominantný je ten duch prekonania samého seba. Ale čím sme starší, tak tým si viacej uvedomujeme, aké dôležité je mať úctu k tomu telu. Lebo už nám ide zároveň aj o ten zdravotný účinok. Že ten pohyb, reálne to telo sa dá pohybom opotrebovať. Keď naozaj iba tlačím na to telo a preto vzniklo aj určité príslovie, že športom k trvalej invalidite, ale to bolo iba nepochopením toho, ako s tým telom pracovať. Lebo prirodzene, že keď ten pohyb vedie k deštrukcii, tak niekde sa stále chýba. Hej? Čiže potrebujeme my naozaj zdôrazňovať aj ten zdravotný aspekt toho pohybu v tom, že čokoľvek s tým telom robíš, tak maj k nemu úctu. Lebo ako sme sa bavili pred chvíľočkou aj o tom, že v podstate cez ten pohyb sa vyjadruje nejakým spôsobom náš tvorivý duch, tak keď si predstavíme, že telo je nástroj a že ten duch ovláda to telo, tak vlastne ten duch si robí s tým telom vlastne tie pohyby. A akým spôsobom? Cez ten kanál nášho vedomia alebo cez ten kanál tej centrálnej riadiacej jednotky, ktorým je tá osobnosť. Tak tam si môžeme predstaviť akúkoľvek činnosť, napríklad aj hranie na gitare. Môže byť veľmi tvorivé, lebo učíme sa tam tie prstoklady, učíme sa tam tie akordy a to tiež nejde, že sa to dá naučiť za 2 hodiny. Človek sa tomu musí venovať pravidelne a nie je to síce šport, ale pre tie prsty je to šport, je to majstrovstvo. Či to stačí vlastne pre ten zbytok tela? Podľa mňa určite nie, že keď chceme rovnomerne zaťažovať celé telo, že nestačí iba trénovať prsty, preto hrať na gitaru nie je šport, ale skôr povedzme umenie. Ale je to tiež zaujímavé, lebo je to majstrovstvo prstov. No konec konců ty si mluvil o tom, že i ten pohyb je umění, nebo může být určitě, umění. Určitě. Myslím si, že dokonce i sport jako takový může být umění. Takže ta propojenost tam je jednoznačná. A jo, je to asi možná jenom jiný vyjádření toho pohybu. Opět ta hudba je jiný vyjádření pohybu. Je to opět pohyb v jiný formě. Dejme tomu. Ja si všímam, že veľa mladých ľudí je namotaných na ilúziu toho, že telo bude vždy mladé a pekné.
a s tým ide aj určitá dávka pokory, že sa vlastne učím príjmať tie fyzické zmeny v tom tele a že nie je dôležité, aby to telo bolo mladé a pekné, ale aby bolo, jak si ty si sa ma pýtal na začiatku, že čo je to longevity, dlhodobo zdravé. Dlhodobo zdravé. Čiže ja to nerobím teraz pre seba, že iba pre moju terajšiu prítomnú verziu, že idem si zabehať. Ale robím to pre Mateja, ktorý tu bude o 10 rokov. Ten mi bude ďakovať za to. Rozumieš? Ano, rozumím. Tím pádem já se dostávám k otázce, v čem může být rozvaha pohybu prospěšná pro sportovce. Pro aktivní sportovce, dejme tomu, který jsou už možná na konci kariéry, hledají něco nového, aby pokračovali, aktivní kariéru profesionální nechají za sebou. Jak jim může pomoct rozvaha pohybu? Jednoznačne ozdravenie toho tela. Ak majú opotrebované časti tela, kĺby, svaly alebo šlachy, tak rozvaha pohybu im môže pomôcť znovu nadobudnúť prúžnosť, pevnosť, silu, koordináciu, ohybnosť. A z dlhodobého hľadiska je to pre nich dlhodobo udržateľná metóda, ktorá im môže pomôcť vlastne k dlhodobému zdraviu. Jaký jsou v rozvaze pohybu cviky různý? Já jsem měl možnost včera ochutnat něco málo, protože jsem byl jenom na jedné části tvýho workshopu. Přemýšlel jsem a neměl jsem tu možnost se tě tam zeptat, do jaký míry je to yoga, do jaký míry jsou to ty ostatní cviky, který zmiňuješ, vlastně tu kalisteniku a jiný pohyby, do jaký míry jsou to věci, které, dejme tomu, jak říkáš, přišly skrz tebe, a do jaký míry jsou to věci, které se od někoho naučil, dejme tomu, ale přizpůsobil si je jakoby svým potřebám. To je hlboká otázka. Protože jsme bohužel jako jednak v audio podcastu, jednak i v tom videu, v té videoverzi sedíme u stolu, nedokážeme tady nic ukázat. Jasné, možná bychom mohli jakoby jasné. posluchače někam odkázat, aby se podívali. Alebo nějaké videa, ak sa dá do zostrihu, to uvidíme. Ano, i to bychom možná mohli přidat, ano. Ale problém ja vnímam takýto. Nie je to veľký problém, ale že čo sa deje, že povieme yoga a každý má o tom nejakú predstavu. Ano. A niekto má o tom predstavu, že teraz jogu cvičí v podstate už každý. A tá yoga je prezentovaná, ako je prezentovaná na západe, tak to s tou pôvodnou jogou absolútne nič nemá. Čiže ja by som povedal, že preto si píšem do BIA, že som aj liečiteľ, lebo som liečiteľ, vnímam, že v prvom rade tela, alebo mám za sebou vyše 40-ročnú životnú cestu a viac ako polovicu môjho života som zasvetil pohybu. Čiže nebudem hovoriť, že to je yoga, ale poviem, že sú to cviky, ktoré sú zamerané na podporu ohybnosti. Sú to cviky, ktoré sú zamerané na podporu spevnenia tela. Sú to cviky, ktoré, keď ten človek má záujem, tak môže použiť k rozvoju vlastných konkrétnych schopností. Hej? Chceš si dať nohu za hlavu? Viem ťa to naučiť. Ak vieš, prečo to chceš, tak ťa to viem naučiť. Chceš stať na rukách, to už sú konkrétne skills, teda konkrétne zručnosti. Čiže chceme ísť do zručnosti, áno, viem ťa sprevádzať touto cestou, viem ti odozdať tieto zručnosti, ale väčšine ľudí stačí tá všeobecná forma, ktorá pokrýva hlavne tú zdravotnú stránku. Hej, že už ma nebaví, keď mi padnú kľúče na zem, tak už ma nebaví, že sa zohnem a rúpne mi v chrbte. Už ma nebaví, že idem sa zbaliť na dovolenku, zdvihnem kufor a zrazu ma ten kufor zloží. Už ma nebaví, že nejde výťah a idem po schodoch hore do bytu a som zadýchaný jak starý pes. Hej? Ale to sú všetko signály pre mňa, že asi som není v kondičke a ľudia tieto signály ignorujú, začínajú hltať tabletky a uveria tomu, stanú sa v podstate otrokmi tej ideológie, že vlastne zmena príde zvonka. Že tie tabletky, tí politici, tí psychiatri, tí lekári, ten partner, keď už ideme do vzťahov, ten sused, že čakajú, že to šťastie príde zvonka. A autentický životný štýl, jak si ty hovoril, že poznaj samého seba autenticky, kto som ja, vlastne akákoľvek zmena a hlavne tá najsilnejšia prichádza vždy znútra.
Zmínili jsme, že uvidíme, jak se podaří. Eventuálně můžeme do toho podcastu samozřejmě vložit nějaké ukázky, ale kde by se mohli posluchači a diváci víc dozvědět, podívat se na nějaké ukázky třeba na tvém webu a jakým způsobem by mohli s tebou eventuálně cvičit, kdyby chtěli. Mm-hmm. Tak môžete sa pozrieť na ukážky cvičení na webe www.rozvahapohybu.sk. Môžete ma kontaktovať priamo cez mail. Ja inak žijem na strednom Slovensku, kde mám v podstate aj svoje centrum. Mám tam aj veľkú jurtu, ktorá má vnútorný priemer 9 metrov a zmestí sa tam takmer 20 ľudí. Čiže môžete ma kontaktovať cez mail a môžete so mnou cvičiť online alebo osobne. Ja vždy mám radšej osobne, ale keď sú tie vzdialenosti veľké a neprekonateľné v úvodzovkách, tak môžeme spolu komunikovať a cvičiť aj online. Zároveň vnímam Prahu ako mne srdcu veľmi blízke miesto a rád sa sem vraciam a najbližšie tu budem 3. prosinca, teda 3. decembra na festivale Objev se CZ, ktorý sa uskutoční v Kaiserštejnskom paláci. Kľudne si pozrite Objev se CZ, tam určite nájdete informácie, budem tam mať ja svoj workshop a svoju lekciu. A po tomto festivale, hneď v pondelok, to je 4. prosinca, teda 4. decembra, budem mať v Little Bali workshop obratených pozícií, čiže stojky, rovnovážne obratené pozície a tam pozývam každého, či už si učiteľ jogy, alebo či už ste učitelia jogy a chcete sa zdokonaliť, chcete si zdokonaliť svoje skills, svoje schopnosti, alebo ste začiatočníci a lákajú vás obratené pozície, chcete sa inšpirovať a chcete zrozumiteľný návod, že ako pokračovať ďalej vo svojej vlastnej praxi, tak v tom prípade srdečne vás pozývam a môžeme sa tam vidieť. Super, já bych jenom doplnil, že jsem měl možnost ochutnat část workshopu Rozvaha pohybu s Matějem. Bylo to skvělý, bohužel jsem nemohl být na té další části, protože jsem byl opravdu zvědavý, jak to vypadá. Rozhodně jsem si odnesl z toho cviky a pohyby, které zařadím jako do svý praxe. A viděl jsem, že právě na svém webu ukazuješ nějakou možnost i nějakého digitálního online před natočených videí, což mě hodně zaujalo. Ano. Takže určitě to budu zkoumat dál. Matěj, než to pomalu uzavřeme, já bych se tě chtěl zeptat ještě, jak ty ve svém životě definuješ úspěch, protože úspěch v dnešní době je zvlášť nebo je prezentovaný zvlášť mladým lidem, respektive teenagerům, dorůstající generace nějakým způsobem, který podle mě je hodně zavádějící. Co je pro tebe úspěch a životní úspěch? Pre mňa je životný úspech neutekať od svojich problémov, ale čeliť svojim výzvam. Čiže úspech pre mňa znamená vnútorné nastavenie. Úspech je vnútorné nastavenie. Úspech je už len odhodlanie vyhrabať sa z vlastných sračiek. To je úspech, lebo niekto nemá toto nastavenie a mnohí ľudia sa donekonečna utápajú vo svojich problémoch. Sú v dlhodobých, dlhoročných, stagnačných procesoch. Čiže na to, aby som ja vyšiel z tej stagnácie, ja potrebujem urobiť prvý krok. Nemôžem opäť čakať, že to príde zvonka, ale potrebujem sa rozhodnúť, že ja už z tohto vychádzam. Potrebujem vlastne byť schopný čeliť svojim výzvam životným. Lebo častokrát ľudia volia stratégiu úteku. Že to je veľká výzva, alebo že to sa mi nechce teraz riešiť, tak utekám a vnímajú to ako úspešnú stratégiu. Ale to nie je úspešná stratégia, lebo všetky problémy ich v živote počkajú. Což mě navádí na další otázku, která je na to napojena. Samozřejmě to, že utíkám z nějaké situace, to znamená, že se té situace bojím. Ano. Strach je jako velmi, velmi silný pán, velmi špatný pán, ale je to zároveň emoce, se kterou se jakoby dá pracovat.
Jak bys doporučil lidem pracovat se strachem například? Aby neutíkali z těch situací. Určite trenažer, že východ z komfortnej zóny. Lebo tam to majú pod kontrolou. Že tam máš pod kontrolou, že môžeš sa ísť prejsť bosy. Napríklad v lese. 100 metrov. Alebo urob niečo, čo doteraz nerobíš. Napríklad chod spať do lesa na jednu noc. Uvidíš, či sa ti to podarí. Ak sa ti to nepodarí a o 12:00 začne húkať sova a ty sa zlakneš a zdrhneš domov, tak aspoň si môžeš doma zhodnotiť, že prečo ti to zlyhalo. A potom to môžeš za mesiac vyskúšať znova a zahúka sova a zistíš, že už nepotrebuješ utekať. Čiže je to východ z komfortnej zóny, lebo pokiaľ to nebudeš robiť dobrovoľne, tak prirodzene ten život a vesmír ti bude do cesty prinášať situácie, kde jednoducho ty nebudeš mať na výber. A častokrát sú to situácie, ktoré sa ti nebudú páčiť, práve preto, lebo tam už budeš vystavený tomu tlaku tých vonkajších okolností. Napríklad, že naozaj ťa vyhodia z práce, alebo opustí ťa blízky priateľ, alebo ti zhorí dom. To sú už také extrémne situácie, alebo ochorieš na nevyliečiteľnú chorobu. To sú extrémne situácie, ktorým sa dá predísť práve tým, že sa učíš vychádzať z komfortnej zóny a robíš to dobrovoľne. No a to navazuje na moji oblíbenou, nebo moje oblíbené moto. Život nám nikdy nepřináší situace do života, které neumíme zvládnout, nebo na které nemáme. A v podstatě to stupňování těch situací a toho tlaku je jenom ukázkou toho nějaký typ motivace života. Pojď do toho, máš na to, nezdávej to, pojď do toho. Ale to stupňovanie zároveň je, že tak sme vychýlení zo svojej cesty, že ten tlak sa zväčšuje, aby nás tam navrátil. A my teraz buď proti tomu tlaku bojujeme, ale nedá sa nikdy vyhrať, lebo ten tlak, pokiaľ my bojujeme proti samými sebe, tak vlastne nás to rozšrotuje. Vyslovene, že rozšrotuje. A pokiaľ vlastne my si uvedomujeme, že ten tlak tu je preto, aby sme sa navrátili naspäť do toho svojho stredu, tak potom môžeme sa učiť vlastne spolupracovať s vonkajšími okolnostiami. Že nedarí sa mi, tak asi robím niečo zlé. To, čo prinášam, nie je dostatočne ocenené okolím, tak asi niekde robím chybu. A tam sa opäť vraciam do tej sebareflexie, že sa spýtujem seba, že kde robím chybu, ale mám aj tú možnosť si to overovať so svojím okolím. Čiže pýtam sa druhých, hlavne svojich blízkych priateľov. Kde robím podľa teba chybu? Vieš mi poradiť, ako to môžem robiť lepšie? A tam sa o sebe dozvedám nové a nové veci. Skvělý. Matěj, jaký bys tu zanechal odkaz všem lidem, kteří by chtěli zůstat aktivní do co nejvyššího věku? V prvom rade neverte tomu, že sa to nedá. Neverte tomu, že keď to tak nevedeli predchádzajúce generácie, tak to tak nebudeme vedieť aj my, lebo nemožné je len jedna z možností. Keď si predstavíme, že niečo je nemožné, tak to je len jedna možnosť. Je aj možnosť, že to je možné. No a takisto vychádzajte z komfortnej zóny, otužujte sa, nemusíte len tým, že idete do studenej vody, ale jednoducho robte veci, ktoré sú pre vás výzvou. Hanbite sa recitovať, prihláste sa na recitačný krúžok. Bojíte sa pozvať tú ženu na rande, pozvite ju na rande. Urobte niečo inak, ako ste to robili doteraz. A starajte sa o seba, samozrejme starajte sa o svoje telo, starajte sa o svojho ducha. Děkuju. Přátelé, Matěj Jurenka byl naším hostem dnes. Já myslím, že tenhle rozhovor by mohl pokračovat, protože jak jsme se bavili, tak s Matějem a procházeli jsme tou jeho příběhem, tak bylo spousta různých uliček, kam se vydat a myslím, že bychom tady mohli sedět hodiny a hodiny. Děkuju, pokud jste poslouchali až do konce, protože pro mě to bylo jako velmi, velmi zrušující rozhovor. Matěj, děkuju, že jsi byl hostem dnes.
Přeju ti hodně štěstí, dál rozvíjet rozvahu pohybu. Budu se těšit, že se uvidíme na nějakým tvým workshopu a samozřejmě všichni posluchači a diváci jsou zvaní tež se podívat na některé z těch zdrojů, které zmiňoval Matěj. Mimochodem budou ve všech popisech na všech sítích, kde najdete Athletic Longevity, takže lidi tež se budou moct podívat a určitě budou moct navštívit a seznámit se s tebou. Ďakujem krásne za rozhovor a za prácu, ktorú robíš. Držím ti palce a prinášaj aj naďalej ľuďom toľko pozitívnej energie, koľko prinášaš. Děkuju Matěj. Děkuju. Přátelé, děkuji, pokud jste se podívali na rozhovor až do konce. Zůstaňte s námi i při dalších rozhovorech. Pokud jste neviděli starší rozhovory Athletic Longevity, tak vřele doporučuju, protože mívám tu skvělé hosty. Nedávno se mě někdo ptal na to, jak monetizuji tento podcast a já jsem došel na to, že monetizace tohoto podcastu je hlavně v tom, jaké lidi potkávám díky podcastu. Toto je 66. díl a já jsem potkal 66 neskutečných osobností, které mě neskutečně obohatily za poslední 3 roky a doufám, že též i vás. Zachovejte nám přízeň. Pokud nás nesledujete, tak jsme na všech sociálních sítích, jsme na všech podcastových platformách, jsme na YouTube, na Spotify. Budu rád, když se přihlásíte k odběru a když dáte nějaký like, anebo pokud se vám rozhovor líbil, že ho pozdílíte s vašimi kamarády a že zanecháte pozitivní komentář. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího rozhovoru. Ahoj.